Čaute, tu je Maddog a dneska vám ukážem, ako si vytvoriť Minecraftový server. Tak, najprv budeme potrebovať ten server. Pôjdeme na minecraft.net, dáme download a stiahneme si ho. Premiestnime si ho na plochu, keď sa dosťahuje. Ešte raz. A vytvoríme si priečinok. Dáme ho do priečinka a spustíme ho poprvýkrát. Tak. Zatiaľ čo sa spúšťa, to môžeme zatvoriť. Napíšeme si cmd a napíšeme tu ipconfig. A tu nám naskočí IPčky. Tak. Napíšeme si 192.168.1.1 do prehľadávača, do URL, tu hore. Naskočí nám náš internet, ako kto nám ho poskytuje, tak je to také ako ovládací panel. Dáme si spresniť a dáme si pridať. Tak, tu si napíšeme tú druhú. 192.168.1.4. Tu si napíšeme základný port 25565, ktorý je automaticky nahodený ku každému serveru, keď sa zapína. Dáme použiť a malo by sa nám to uložiť. Tak, tuto máme. Teraz ideme na IP alebo what is my IP, to tu, alebo IP chicken, alebo neviem ešte aká iná. To tu si skopírujeme. Tak, server cmdčko si môžeme zavrieť, server by už mal byť dokončený. Napíšeme stop, mal by sa nám ukončiť teraz. To je Minecraft server, properties, to sú nastavenia alebo ovládací panel Google Minecraftu. Online mode si zmeníme na false, to je kvôli tomu, aby sa ľudia mohli pripojiť aj s kreknutým Minecraftom. A tu si môžete ešte zmeniť obťažnosť, herný mód, max hráčov, ktorí sa môžu pripojiť, PvP a iné možné veci. Napríklad ešte tu môžeme meno, dáme Minecraft for fun. Toto vás MOTD, Message of the Day, alebo meno servera, podporuje aj farby, takže môžete si ho aj zafarbiť, ak chcete. Cez jednoduchý príkaz stačíte Ctrl-Alt a C, naskočí vám taký znak, po anglicky je to AND, ako A. A napíšete napríklad 6. A malo by sa to zafarbiť, lenže ja som to ešte neskúšal, ale viem, že sa to dá. Tak, teraz si zapnite server. A tu vám naskočí server is running in offline unsecured mode. Server beží v offlineovom nezabezpečenom mode. To znamená to, čo sme predtým zadávali na false, ten online mode. Tak. Teraz to môžeme zatvoriť a spustíme si Minecraft. Tak. Pripojíme sa do hry a teraz si dáme multiplayer, add server a napíšeme si localhost. Dáme done a máme tu server. Teraz asi nefunguje, ale viem, že na iných serveroch to funguje, ako tu máte hore. Neviem prečo síce mne, ale môže to byť aj tým offline modom, neviem. Skúsim sa s tým ešte aj pohrať a uvidím. Tak, pripojíme sa na server a zo začiatku tu bude trochu lagovať, lebo server práve teraz beží aj na počítači aj s Minecraftom a ešte aj natáčam, takže to bude trochu lagovať. Tak, server tu vám vypisuje, kto sa pripojil. To tu si nevšimajte, to vám môže napísať aj pri začiatku servera, dokým sa neustáli RAM, ktorú dáva serveru. Tu máte niečo ako lagometer, ktorý máte v Minecrafte, keď stlačíte Shift a F3. Niečo ako taká, predtým to bolo tu, a už to tu nie je.
a to nám ukazuje, aký je silný lag. Toto keď sa pripojí niektorý hráč ako ja a začína sa načítať mapka a tu je zoznam hráčov. Tak. V začiatku to fakt tak trochu laguje, ale potom by sa to malo ustaliť, aj je to aj dočasné, aj keď sa vypne napríklad načítavanie, tak mi ide na slušných 30-40 fps stabilných. Tak, to by bolo asi ohľadom Minecraftového serveru všetko. Ešte pod videom bude napísané, čo všetko tie nastavenia znamená, ako tam bolo enable recon, command bloky ako zapnúť, potom ten port ako si zmeniť a ešte, aby som nezabudol, keď sa chce iný hráč pripojiť, tak si vypne ako disconnectne, napíše add server, pridá si tú IP-nu a napíše základný port 25565. A to by ho mohol pripojiť, lenže na tomto, keď ten hráč, na ktorom beží ako jeho počítačí server, tak jemu to nepovolí a musí sa pripájať cez localhost alebo direct connect. Tiež tam napíše localhost a má. Tak, to by malo všetko. Čaute.